Dobrý večer vám praje Florian z nášho štúdia v dejisku tohtoročných olympijských hier Zvieracia edícia. Do štúdia sme si pozvali organizátora týchto hier, pána Alfonza Keketoviča. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer, pán Alfonz. Mám na vás pár otázočiek, čo sa týka olympijských hier, takže ako zmenou ste prešli oproti minulému roku, keďže to už je už minimálne druhý ročník? Áno, správne, je to druhý ročník. Minulý rok sme boli veľmi spokojní s týmto športoviskom. Všetky športoviska tu sú výborne vybavené. Je to na najvyššej úrovni, takže sme radi, že môžeme opäť tuto zahájiť druhé olympijské hry. Ďakujem a chcel by som sa spýtať na tú dlhoročnú tradíciu, že ako sa vám podarilo udržať toľkoto rokov stále na tú vysokú latku? No, je to nesmierne ťažké, ale zase sú výborní atléti a je to špička elity, by som povedal. Máme tu 4 ľudí, ktorí sú top a sme radi, že opäť všetci prislúbili účasť, aj keď minulý rok jeden nemohol, ale tento rok sa tešíme, že sme v kompletnej zostave a tešíme sa na toto podujatie. No a môžete mi povedať, prosím vás, že lebo veľa ľudí píše maily, otázky, telefonuje, že akým spôsobom by sa dal dostať na túto olympiádu, čo všetko musia športovci spraviť predtým, ako sa vlastne dostanú na zvieraciu olympiádu, keďže sú tu len 4. Ono to je nesmierne ťažké sa sem dostať, lebo to prichádza to už tým alkoholom, by som to tak nazval, keďže nie každý sa vie dostať do takéhoto stavu, ktoré my voláme, že zviera, keďže takto je aj zvieracia olympiáda. Takže ja poznám zatiaľ iba 4 ľudí, ešte jedného by som poznal, ale ten je v zahraničí. Ten sa nedokáže dostaviť na tohtoročnú olympiádu, ale myslím si, že normálnemu smrteľníkovi to nie je súdené sa dostať na tieto majstrovstvá, čiže vlastne olympiádu. Je mi to jasné. A čo očakávate od tohtoročných olympijských hier? Máte nejakého favorita vy osobne? Toto je veľmi zákerná otázka. Ale ja si myslím, že úroveň bude ešte lepšia ako minulý rok, keďže máme ďalšieho účastníka a favorita. Neviem, mám jedného čierneho koňa a to je vlastne aj ten, čo minulý rok nedokázal dojsť na olympiádu a to je takým môjim čiernym koňom, ale inak favorita nemám. A ešte také nejaké slova na záver, s čím by sme ukončili ten rozhovor, že čo odporúčate športovcom, alebo teda nádejným športovcom, že akú cestu si majú zvoliť vo svojom živote na to, aby dosiahli nejaké tie ciele? Musíte byť fyzicky a kondične na to pripravení. Pod tlakom alkoholu musíte zvládnuť aj najťažšie úlohy. To je jediné, čo by som odkázal mladým športovcom. Ďakujem pekne za rozhovor a vidíme sa 18.6.2011 na Zvieracích olympijských hrách. Naďar. No naďar. I'm going for a beer, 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 beer. I'm gonna drink some beer. I like drinking beer. Lovely, lovely beer. Beer, beer, beer. I'm going for a beer, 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 beer. I'm gonna drink some beer. Mein Maserati fährt 210. Schwupp, die Polizei hat's nicht gesehen. Das macht Spaß. Ich geb Gas, ich geb Gas. Will nicht sparen, will nicht vernünftig sein. Und nur das Gute super rein. Ich mach Spaß. Ich geb Gas, ich geb Gas. Every day I'm hustling, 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 every day I'm. We never steal cars, but we hard. Whip it real hard, whip it real hard.
charge.